Urobiť prekrásne dielo norského skladateľa Kim Andre Arnesena priniesol brazílsky dirigent Altamiro Bernardes, ktorý máme už veľmi dlhú spoluprácu. Toto dielo sme naštudovali a predviedli v 3 mestách na Slovensku. V Lipanoch, v Levoči a v Košiciach. Keďže dielo sa stretlo s pozitívnymi ohlasmi, tak ďalšia myšlienka vznikla predviesť toto dielo za hranicami Slovenska. V mestách v Ríme a Florencii v nádherných bazilikách.